Po turnaji RFA 24 sme tu s promotérom Borisom Marhanským, s ktorým trošku hodnotíme, čo sa dnes v GoPazarene udialo. Boris, tak ako si spokojný s našim turnajom, s návštevnosťou a s tým, čo tu predviedli fightery? Tak bol to klasický náš skvelý event v Bratislave. Trošku sa nám pretiahol, naozaj to skončilo okolo pol druhej. Musím pozrieť na hodinky, no okolo pol druhej, 3:42. Takže bolo to vidieť tým, že sme to nevysielali na Dajto a mali sme PPVčko naše, tak sme trošku predĺžili ten program. Bolo tu veľa zápasov, ale už je to na nás, toto už trošku dlho, takže na budúce naozaj musíme to dosekať. Aj keď máme veľa tých zápasníkov, ale viacej asi ak tých 10 zápasov netreba robiť, lebo naozaj potom už je to naozaj dlho aj pre tých divákov, že nie všetci dokážu vydržať až do konca. Ale tá atmosféra to bola skvelá, videli sme skôršie zápasy. Mne sa najviac páčil samozrejme zápas Iliu, to bolo na konci akože neuveriteľné. Jak sa tieto dve legendy dokázali doslova pobiť, naozaj tam nechali srdce, nechali tam všetko. No a som zvedavý, ako Ilia to bude vnímať, či ešte bude chcieť ďalší zápas, či by dal tú odvetu Mohamedovi, Mohamed si ju vypýtal. No a mali sme tu potom trošku ďalší kontroverzný zápas Vaška Siváka. Tomu sa chceš dať asi mi ty nejaké otázky, takže nepredbehnem ťa a kľudne sa pýtaj. Nadviažem asi k tomu Iliovi najskôr. Čakal si, že dvaja páni, dajme tomu už v pokročilejšom veku, hlavne tréneri, že predvedú tak skvelý zápas a že bude relatívne dlhý ten zápas? Vieš čo, Iliu poznám, ja viem, čo on v sebe má, aký oheň má v sebe, takže ja som vedel, že to bude akože skvelý zápas, ale nečakal som, že to bude také, ako to bolo, lebo naozaj my, čo sme sedeli pri klietke, tak tá atmosféra tu bola neskutočná a proste Ilia v tom prvom kole asi ťahal za kratší koniec, to druhé kolo sa úplne dominoval a Mohameda zničil až tak, že v tom treťom kole sa nedokázal Mohamed postaviť na tie nohy, takže bol to fakt krásny zápas a keby sa mi podarilo vybaviť táto odveta, tak by som sa veľmi tešil. K tej odvete opäť nadviažem, spomínal si Iliu, možnú odvetu s Mohamedom Alim. Je táto odveta možnosťou na Dubaj, alebo chcel by si to ty ako promotér, majiteľ RFA, aby to bolo v Dubaji? Tak určite áno, pretože teraz na domácej pôde bol Ilia, keby sa nám to podarilo, že v Dubaji ten vlastne na domácej pôde Mohamed Ali, ale uvidíme, hovorím, že nechcem nič predbiehať, nechcem nič tlačiť. Mohamed povedal, že chce ďalej mať u nás zápasy a Ilia uvidíme, že ako na tom bude, že či si to vychutná, či bolo všetko OK, uvidíme, či nebude zranený, takže, ale určite sa mu budem pripomínať. Prejdem ku Sivakovi, bola kontroverzia už pred zápasom, nenavážil o 2 kg, neumožnil si mu bojovať o ten opasok, keďže nenavážil. Hovoril si, že ťa naštval, tak aké veľké sklamanie to bolo, že nenavážil, aj keď ten limit nakoniec bol vyšší než tých 67 kg a vlastne 70 kg, tak vlastne čo si na to hovoril vtedy a ako veľmi ťa to vytočilo? Tak všetci vedia, že ja mám Váška rád a možno som jeho najväčší obhajovateľ na domácej scéne, pretože naozaj si myslím, že Vášek je jeden z najväčších talentov a myslím si, že má pred sebou obrovskú kariéru, pokiaľ ju správne uchytí. Nahnevalo ma to, pretože naozaj Vášek v tejto príprave mal od nás komplet support. Bol tu v Bratislave, mal byt, auto, trénerov, fyzio, mal všetko, čo chcel a proste nedal to a myslím si, že to nedal kvôli jeho zlej životospráve a teda stravovaniu, pretože som ho videl po reštauráciách a tak ďalej. Preto som si ho dal aj sem do Bratislavy, lebo tu sa mi informácie dostanú. Takže Vášek proste pokiaľ chce byť top zápasník a chce byť najlepší, tak tá disciplína je proste to, čo musí zvládnuť a musí sa dohodnúť aj s tým tímom. Ten tím ho nemôže nechať robiť samého tú váhu, musí to byť niekto s ním proste no, myslím si, že teda 67 by nedal, takže on sa musí vedieť robiť úplne v pohode 70 a potom sa môžeme ďalej rozprávať o tej 67. Zápas ale zvládol, predvedol skvelý výkon s Volpem, zrejme zápas večera. Tak ako si videl ty ten zápas a čo hovoríš na ten výsledok od bodových rozhodcov? Ty nie si rozhodca, ale ako si to videl možno z tvojho pohľadu? Áno, no samozrejme sa na to pýtal hneď aj Vášek, mi tam hovoril, aj Volpe, ale ja nie som rozhodca a nechcem sa do tohto ani nejako zapájať. Máme samostatne rozhodcovskú komisiu, ktorá to rozhoduje nestranne. Tiež som bol možno trošku prekvapený, lebo ja som možno videl 3-2 pre Volpeho, ale hovorím, ja absolútne nie som rozhodca, takže to je iba môj nejaký subjektívny názor a sú na to rozhodcovia. Ja som povedal Volpemu, že môže podať protest, keď chce. Mohli by to zase ešte ohodnotiť ďalší rozhodcovia nestranní a uvidíme. Každopádne Volpemu sme slúbili tú odvetu. Vášek slúbil, že do tej odvety naváži tých 70 kg a keď to naváži, tak pôjdu proti sebe, ale hovorím, to je aj s tým Básom, to bol veľmi vyrovnaný zápas, čo má, ale vyhral, takže tí rozhodcovia asi vedia, že tých úderoch je silnejší, tvrdší, neviem, hovorím, že toto bol iba nejaký môj pocitový odhad, ale určite by som si netrúfal povedať, že Volpe vyhral.